Tak jak som sa dostal do Legy? Z dobrodružstva. Otec mi dal, keď videl, že mám také zajačie úmysle, tak mi dal prečítať jednu knihu nemeckú Marschir oder Krepir. Pochoduj alebo skap. A bola tak tenká a bola strašne protilegionárska. Boli tam zverstvá a hlavne tá kniha rozprávala o Kolombechár. No, po Kolombechár bolo vojenská väznica, ale to bolo z roku 22, 26, 28, čiže ja verím, že tam ešte pomerne sadistickí seržanti si vybíjali svoje. Lebo tí seržanti tam boli tiež z trestu. Áno. A potom mi kúpil 600-stranovú knihu Légion étrangère. A myslel si, že ma odradí od toho. A mňa tá kniha tak rozdráždila, ja som už vedel, ja do tej skurvenej Légy pôjdem. Ja si pozriem, či je to tak. A išiel som. Ja som neušiel z republiky z politických dôvodov. Ja som o politike nevedel ani nekef. Áno. Ja som ušiel z dobrodružstva. Tak vyzval ma Kamil Pixa, lebo svojho času som sedel na EŠTB v Prahe 17,5 mesiacov a on asi mal ten dojem, že z tých navrátilcov, bolo nás 21, že asi som najschopnejší mu robiť odborného poradcu. No tak to začalo, potom som sa s Kamilom spriatelil, dodnes mi je dobrý priateľ. A najprv umre on a potom ja. Ja myslím, že Pixa robil aj scenár a aj námet. On dal námet a spravil si scenár a technický scenár robí vždycky prvý asistent režiséra. Tak, a keď mal hotový scenár, ma zavolali najprv mi ho poslali do Bratislavy. Ja som sa prečítal, spravil som svoje poznámky a promptne na druhý deň som im to poslal späť. Na čo som dostal výtku spraviť, že to sa tak nedelá, co vám budeme platiť, vždyť scenár musíte zdržať aspoň 6 až 8 týdnů. No, to som ja nevedel, že tu ide o čas a o gerštle. Ano. No ale scenár už bol v Prahe, tak nás zebrali do Prahy a tam sa to ťahalo s tým scenárom. No a ja som bol v hoteli Šroubek, mal som nafúkovací gumený čln a prisám Bohu, že 3-4 mesiace som nemal inú robotu, len si zebral nafúkovací čln. Na chrbát išiel som oproti Barandovu, tam som si ho nafúkal, plavil som sa cez celú Prahu, ešte šlajzne, všetko a v Troje som vystúpil. To bolo ako tak cez slnečný deň, tam som nastúpil na električku, došiel som domov do hotelu. No. Žil som si dobre a nič odo mňa nechceli. Kým nebol technický scenár hotový. Ano. A potom som s nimi natáčal celú dobu, dennodenne. Dennodenne, na každý pohyb sa ma pýtali. Ja som z toho scenára vyčiarkol niekoľko pitomých nápadov Kamilových, jak napríklad, že tam legionár bijú na holý zadok a tam má vytotované, že stade musí dojsť, alebo tam vytotovaný francúzsky policajt. Hovorím, Kamil, v Légii sa nebilo, po prvé. A po druhé, to je sprostosť. Tak to vynechal. Vynechal veľa vecí, áno. A tá scéna, čo tam posielali v tej dedine tie deti, tá je autentívna. Totiž to som ja zažil, áno, a to bol konkrétne prvá bodka k tomu, že som z Légy ufekol. Áno. Jednoducho, ja nie som háklivý, ale zabil som ich dosť, ale nerobilo mi to nikdy radosť a nezvykol som si na to dodnes. Áno.
tak som zmizol. Nechcel som k Vietnamcom, tak som išiel do Číny, chcel som do Austrálii. Medzi tým ma čapli Číňania, Čankajškovci, potom ma oslobodili Mao-Tse-tungovi jazdci, partizáni. Keď rozbili eskadrónu, som sa dostal do Vietnamu. No a potom to už išlo, viete, potom už sa ma nikto nepýtal, či chcem, alebo nechcem, alebo čo chcem. Ano. A keď ste sa nebránili, bol po vás. Mareš Jarnat, on bol vtedy laureát štátnej ceny, myslím. Bol fajn chlap a dobre hral a nemal v láske komunistov. Peterka, dobrý človek, dobrý herec, dobrá kostra, to isté, nemal rád komunistov. Hanjo Hase, Nemec, hral SSáka, ale skôr bol SSák než komunista. On totiž nehral SSáka, on bol SSák. Oleg Müller bol veľmi prosocialistický, on bol herec číslo 1, jak u nás bol Kvietík. Áno, bol seriózny človek, všetko. Tadeusz Schmidt a Dušinský, to boli Poliaci, fajn kamaráti, ale až na to, že sme si niekedy išli vypiť, ja o nich neviem nič. Chudík Laco, neviem, či tam hral majora či kapitána, ale myslím, že majora. On bol veliteľ ako super korektný človek, už vtedy a super korektný dodnes. A môj dobrý priateľ. Priateľstvo sa neskladá z toho, či sa s niekým stýkate každý deň, alebo či pijete. Super korektný chlap. Preto sa aj vzdal tak rýchle funkcie ministra kultúry, lebo sa nechcel dostať medzi kurvy. Ja som strašne rád fotil, čo sa Miličovi nepáčilo. On aj došiel mi povedať, že nesmiem nič uverejňovať, lebo že to je jeho právomoc ako autora. A ten kameraman, tak skrátka, občas mi pajzel jeden kotúč filmu a dal mi to. Predal mi to. Potom, keď som to povedal Marešovi, tak ho dobre pojebali. A ešte si pamätám, bol to film Pankine K.